Ja som sa postrala, keď mi bolo 15. Bolo to také hrozné a zle. Postrala som sa na nejakom festiánku. Tak to je fakt zaujímavé, že sa posrala v 15 rokoch. Ja som sa posrala. Ja som nečakala, že mu toto fakt poviem, bolo to emotívne. Ja som sa fakt posrala v 15 rokoch. Bolo to fakt emotívne a je to realita. Fakt som sa posrala. Tak zaujímavé o nej. No, ja som sa tak posrala. Neboli tam žiadne voľné veska, v prdele. Boli tam nejaké odporné chalanské veska, kde bol taký zoschlý, hnusný, 50-ročný debil. Fakt to bola pravda. Fakt to bol nejaký hnusný 50-ročný dilino. Fakt som sa posral. Čo to do mojich kačiek pekných, rúžových. Som fajne čakala, že sa postrela v 15 rokoch. A nerada na to spomínam. Lebo keď som to povedala svojmu tatičkovi a maminečke, tak to bolo fakt zlé. Fakt zlé. Bolo to fakt veľmi zlé. Fakt zaujímavé. Bolo to veľmi zlá situácia. Zaujímavé od teba, že sa postrela v 15. Zaujímavé. Ja som to fakt postrela, ale to nikomu nechcem hovoriť. Dobre, že to je teraz celý národ. Áno, ja som nezistila, že to bude celý národ. Super! Ja som nečakal, že ješ taká hlúpa.